Tak čaute, dneska je 19.2. a máme tu jarné prázdniny. Tie snehové podmienky sú, myslím si, že fajn oproti iným strediskám, lebo táto zima je naozaj najhoršia a niektoré strediska úplne zavrú. Keď si pozrite tie svahy v Rakúsku a dajme tomu v Nemecku, je to katastrofa. Surprise! Takže toto máte naozaj luxus, treba chodiť čo najviac, aby aj toto stredisko vydržalo veľa rokov. Ak nebudete chodiť, tak to riziko je aj tu, že teraz chlapci zavrú. Dneska do obedu bolo také krásne počasie, bože, teraz sa trošičku zatiahlo a občas spadne aj nejaká kvapka, ale nevadí, chlapi ťahajú. A na 2 hodiny pre mňa. Aha, a odkiaľ ste? Mikuláša? Občiansky tu, z Podberezní. Takže treba to naozaj využiť, príďte čo najviac ľudia, fakt, príďte čo najviac. Snehu tu majú naozaj dosť, aj keď zazoomujem trošku dozadu, tak sa pozrite, ten sneh tam je parádny, takže fakt budem rád, keď všetci prídete do Liptovského Mikuláša tu na svah na Podbreziny. Fakt, chalani sa snažia a táto sezóna je bohužiaľ ich najhoršia. Tak si zoberte, že teraz hrá ten reproduktor, není ho ani počuť ho len keď nastupujete na vlek, takže hlučnejší je ten motor ako celý reproduktor. Nerozumiem, o čo tu vlastne ide tej pani, ale je to naozaj hrozné. Každý deň vyvoláva proste a robí problémy zbytočné. Fakt zbytočné. No, ideme ďalej. Takže takto to tu vyzerá. Ako vidíte, naozaj snehu je tu stále dosť, takže tie podmienky sú fajn. No vidíte, do 4. bude vedieť lyžovať, takže deti sa tu učia lyžovať, čo je úplne super. A jedno veľké prekvapenie, čo skoro. Inak je to aj fantastický bufet, takže si tu môžete prísť zajesť, zapiť. Alebo keď vám bude zima, tak sa aj pri piecke takto zohria. Takže Liptovský Mikuláš, Podbreziny. Je to tu na super. Príďte.